Seat nie je veľmi známou značkou mimo Európy a to je rozhodne škoda, pretože mimo Európania nedostanú možnosť ochutnať zákusok v podobe Seat Leon Cupra 4 V6. To je celé oficiálne meno a dnes nám René predstaví práve svoj kúsok, ktorý je takýto. Prečo si nekúpil ako 99% vodičov Leona 1.9 TDI? Prečo vlastne toto, ako si došiel k tomu nápadu, že si to raz kúpiš? Chcel som 6-válec v hatchbacku. Hľadal som u Volkswagenu, R32 som chcel, ale zistil som, že sa nedá kúpiť také auto podľa mojich požiadaviek. Nejakým spôsobom toto prišlo do ponuky, bolo to za výhodnú cenu. Keď si aj teraz pozrieme ponuku Leonov v Nemecku na Mobile.de, tak zistíme, že tej prvej generácie Leonov je tam 1 000 000 a iba naozaj malé promile je táto špičková verzia. Treba povedať, že nie je to najsilnejšia, ale z môjho pohľadu určite tá najexkluzívnejšia, lebo najsilnejšia bola iná. Bol to Leon Cupra R s 1.8 turbom známym koncernovým motorom. Zo začiatku bol 154 kW, potom neskôr 165, ale vždy to bola len predokola. Tuto je výkon 150 kW. Čiže 204. Krútiaci moment 270 N a 3200 otáčok. Ďalšia vec je, Cupry sú známe svojím lakom, žltým. V tomto prípade teda je to presne ono. A okrem iných neduhov je vidno, že na to idú strašne muchy. Ale spomínal si mi, že vlastne Leony prvej generácie mali aj takú výrobnú vadu, čo sa týka laku. Mali tam nejaký problém v technológii nanášania vrchného laku. Ten sa šúpal vplyvom, či nemali nejaký UV stabilizátor alebo čo v tom, ale šúpali sa každý jeden. Čiže tie auta vyzerajú také všelijaké flakaté, ako by boli poprelakovávané každý diel iným odtieňom. Problém aj toho lakovania je ten, že sa to musí celé zbrúsiť dolu. Aj na miesta, kde to nie je akoby podfúknuté, olúpnuté ten lak, čiže tu na nejako riešiť opravu tých poškodených dielov lakovaných nemá veľmi zmysel, treba to nalakovať celé. A s tou žltou si OK, či to je skôr, že no tak už 6-válec žltý, no tak zoberiem to. Moja podmienka bola nie čierny. Ja si hovorím, že to si kupujú ľudia bez fantázie. Proste čiernu a striebornú farbu si kupujú ľudia bez fantázie, ale nie, tak ako nepáči sa mi čierna na čiernej. A na tej žltej ešte super to, že vyniknú teraz tie detaily, ako napríklad mriežka chladiča, kde je ten včelí plast. Ďalšia vec je interiér je čisto čierny, originál Recaro sedačky, takže opäť je to taký kontrast voči tomu exteriéru. Aj si už reálne využil tú štvorkolku, že bol to niekde v zime zobrať? V zime to auto nejazdí vôbec, je to garážované, čiže jeden jediný krát, ktorý jazdilo túto zimu, myslel som si, že cesty sú suché. Išli sme na Mijavu a neboli suché a bolo veľa kamienkov. Štvorkolka nie je pre mňa až taká dôležitá z pohľadu toho náhonu na tie 4 kolesá, ale je tam tá pridaná hodnota viacprvkovej zadnej nápravy. To auto sa úplne inak chová, inak správa, sedí na ceste ako klasická tuhá zadná náprava, ktorú všetky tieto Leony mali. V podstate tá podvozková skupina je zhodná štvorka Golf, Audi TT, dokonca prvý Roomster. Veľmi zaujímavú debatu sme mali aj na tému, že prečo práve 5-dverové auto. Áno, je to kvôli rodine. Nechcel som dvojdverové auto z praktického hľadiska. Ako to auto síce veľa kilometrov nenajazdí, ale chcem si to užiť aj s rodinou. U toho dvojdverového auta alebo nejakého kupáka je to také problematickejšie, takže... Veľmi sa mi páči ten tvoj prístup k tomuto autu. Sám si tvrdil, že to chceš nechať čo najpôvodnejšom stave. Nikdy si neuvažoval napríklad, že tam dáš kávečko, ako je veľmi populárna úprava? Nie, určite nie. Tento podvozok je vlastne pôvodný, sériový. Vyzerá, že je ešte pôvodný z výroby. Auto nemá ambíciu v mojom vlastníctve jazdiť nejaké okruhy alebo také nejaké kopce, niečo. Nie. Myslím si, že tomu autu to ani nesvedčí. Keď si to auto kúpil, robil si tam nejaké také zásadné opravy, čo sa týka napríklad motora alebo pohonného ústrojenstva? Nič. Bežný servis, auto, keďže pochádza zo Švajčiarska, tak tam si na tom servise dajú záležať. Predné, zadné brzdy nové išli, bežný servis, oleje v Haldexe, v prevodovke, filter v Haldexe. Menili sa tu iba ventilátory, chladenia a klimatizácie, ktoré sú taký dosť poruchový diel. Popri tom sa vymenili obidva chladiče, aj klimatizačný, aj vodný. Tie motory trpeli na prehrievanie. Ale prehrievanie nie počas jazdy, ale pri vypnutí motora. Je tu dodatočné obehové čerpadlo na vodu, ktoré veľmi často zlyhávalo. Niekedy mohlo prísť k poškodeniu valca vplyvom tej vysokej teploty po tom odstavení vozidla. Ono to nie je úplne taká tá klasická V6, ale teda VR6, rozovretie valcov je teda 15 stupňov. Čiže keď sa človek na to pozrie, tak to vyzerá. Ako Radovi
6-válec, ktorému trošku ušli válce do boku. Je to generačne motor už inde, ako sa napríklad dával do trojkového Golfa? Hlavne, čo je rozdiel zásadný medzi tou klasickou VR6 a potom touto V6, oni to značovali V6, aj v štvorke Golfe, aj v tomto Leone, tak je 24 ventilová hlava. Vlastne v trojke Golfe boli ešte 12 ventilové hlavy. Mňa čo celkom prekvapilo je, že tie najsilnejšie Cupry mali veľké bremba vpredu, ale tu keď sa pozriem, tak je relatívne malý strmeň. Je to brzda podobná napríklad Octavii RS? Áno, je to isté, je to 312 kotúč vpredu. Je to dané tým, že vlastne Cupra R mala iné ramená, inú tehlicu, a tým pádom vlastne aj ten strmeň bol iným spôsobom uchytený. Nie sú zámenné tie strmene. Do toho auto sa mi páči ešte aj kvôli iné veci. Je to v podstate taký decentný fabrický tuning. Keď sa pozrieme na tie mriežky, ten nárazník predný, zadný, prahy napríklad, to sú tiež sériové? Áno, všetko je sériové na tom aute, tak ako bolo, aj všetky kľúčky, spätné zrkadlá, lišty, vlaku, tak ako to vybehlo z fabriky. A tak to aj ostane. Tak to aj zostane. Dobre, potom nám ostáva už len posledná vec, ísť sa previesť a to, čo si hovoril, overiť v praxi. Konečne sedím Seat Leon Cupra 4 V6, zapamätal som si ten názov. Sedačky výborné, krásne obopínajú telo, však predsa len robila aj firma Recaro. A teraz je tu dosť rozbitá cesta. Celkom príjemne to žehli, je to tuhé samozrejme, ale nie je to nejaké také, že by si teda pociťoval diskomfort. A veľmi sa mi páči to, že sme v tmavom interiéri, ale všetky tie žlté prvky okolo auta ako keby svieti okolo teba. Celkom zaujímavá je tá štruktúra toho plastu na prístrojke. Je to hladké, Volkswageny mali hladké prístrojky. A tu je to také, v tých rokoch. Ale ani neviem, že či mi to vadí. A ďalšie zistenie je, že to auto nejak nemrzga, ani teda nebuchoce. Tak, vyriešil som vrzganie. Tie sedačky, keď sa pozrieš, vyzerajú fantasticky. Ona to bola vždy špecialita Mercedesov, tých najvýkonnejších, alebo Audin, dávať takéto sedačky dozadu, ale... Vyzerá to ako štvormiestne, je to typované. 5-miestne, čiže má to aj pásy v strede. Má. Čiže vždy sa vylosuje nejaký trpiteľ, že ty budeš sedieť v strede? No, tak to neviem, či niekedy budú 4 ľudia sedieť. Potvrdilo sa to, čo si hovoril, že ten objem veľmi plynulo hýbe tým autom. Že nie je to jak výkonnostná špička. Áno, presne, nemá to žiadnu nejakú výkonnostnú špičku, ide to pekne od 1500 otáčok plynule do 6000. Tie budíky, keď pozerám to veľmi pekné, biele. Keď čakal som možno trošku iný fón, neviem, či je toto typický pre Seat. Cupry mali, tieto budíky mali s týmto klasickým fontom, žiadne čačky, jednoduché, ľahko čitateľné. Pekné aj po rokoch. Takisto ten volant, je to taká ideálna hrúbka venca, aj priemer venca. Aj tvarovanie je tu nejaké z výroby. A celkom zaujímavá vec, čo si spomínal, že nikde na tomto aute, okrem veka motora, nenájdeš označenie V6. Áno. Nikde. Ako keby, neviem, či sa za to hanbili. S brzdami si nemal nikdy problém, keď sú tu len tie menšie? Nie, absolútne žiadny problém. Pravda je, že nejazdím nejako extra športovo, že by som tie okruhy alebo na tie kopce. Skôr je to také vychutnávanie si toho 6-válca a to také príjemné jazdenie, možno trošku rýchlejšie. Ukazujú na teba ľudia prstom, ale pozerajú sa, že minimálne kvôli tomu láku. Určite tá farba púta pozornosť veľmi. Teraz ako som bol na tom Orteze v tom Rakúsku. Veľmi ho fotili a fotili najmä tú SPZ-ku. Asi si všimol, že ako som sa zladil. Áno. Takže muchy už idú aj na mňa, nielen na to auto. Pri tom natáčaní to bolo evidentné. Ešte raz to poviem. Áno, tak. Počúvaj, tie osy idú furt za mňou, či čo to tu je. Ale že prečo po mne, však auto má... Ja mám tričko vlastne, dobré. Dobrá, stará mama. Samozrejme veľmi chválim, že si nechal pôvodné autorádio, dokonca ešte aj na kazety a dokonca ty tie kazety aj nosíš so sebou. Áno. Taký klasík úplne. A celkovo sa dá povedať, že to auto je veľmi pekne zladené aj znútra. Ten fabrický tuning, ako sú pedále, športové sedačky, ten nápis Cupra 4. Keď sedím v tom aute, tak mám pocit, že sedím v niečom špeciálnom, nie v obyčajnej tuctovke. To je dôvod, prečo toto auto si ponechá tú hodnotu aj do budúcnosti. Krásny zvuk. Krásny. Už minule sme sa bavili s majiteľom toho Mercedesu, čo mal 8 válec, ktorý mi tvrdil, že skutočný motor začína od 60 válcov. A čo sa týka samotného zvukového prejavu, to je zaujímavé. Klasickú V6, tá znie nejako, radový 6-válec znie nejako a toto je... Toto znie úplne inak. Niečo medzi tým. Áno, presne, hej. うん。
neviem, či ešte stále, ale bola, kedy mal prezývku Veverica. Áno, áno. Nemá to kone, ako má to 204 koní, hej, nič extra, to má dneska hocičo, ale proste nemusí s tým pedálom vôbec nejakú veľkú dráhu prekonávať, že naozaj na ten bežný život proste príjemné vozenie. Každý 6-válec, 4-kola, to musí ísť jak sprosté. Nie je tu žiadna dráma. Tak proste je to obyčajné, príjemné vozenie, no lepšie sa to charakterizovať nedá. 1.8 turbo, vieš, to je nič, zrazu naháňaš to po ceste, ale toto je... Škoda, že cez to video sa to nedá lepšie opísať. Áno, áno. Spojka mi trošku skáče. Fakt ten volant padne výborne do ruky, ešte aj ten výrez na palce tu je. Presne taký, ako má byť. No ideme v dedine, motáme sa 40 niečo, mám zaradenú štvorku. Vychádzame z dediny. Okamžite to letí proste hore. Aj keď to nejde proste do tých 7000 alebo niečo, ale... Áno, skôr to vidíš na tom tachometri, ako na tom otáčkomeri, že vlastne to auto sa takým spôsobom hýbe. Je to také, no, také. Že už zrazu je tam trojciferné číslo, ktoré tam nechceš, aby bolo. No, tu sme asi už dopretekali. Krásny smradlivý autobus. Veľmi príjemne to je od spodu. Ako ja som sa vo Veverici nikdy neviezol, alebo respektíve nešoferoval som ju. Tu je to trošku možno aj výhoda tá, že vlastne má to štvorkovú, že to vyváženie tej hmotnosti je tu trošku iné ako predokola. No vlastne je tam tá viacprvková náprava vzadu. Ako nemám pocit, že by to išlo popredku nejakým spôsobom, aj keď teda ESP už mi blikalo. Už ti dávalo varovný prst. Ale je to celkom čitateľné, to auto nezávidné. Ak by si raz predal toto auto, čo by si miesto neho vedel predstaviť ako plnohodnotnú náhradu? Alebo možno nejaký ešte upgrade dokonca, neviem. Určite niečo 6-válcové v takomto malom balení. Na výber tam moc toho nie je. A jedine Volkswagen Group, alebo? Určite áno. Medzi nami VWčkármi sa hovorí, všetci raz skončíme u Audi. Ale... To je pekné. Určite niečo nenápadné, viac výkonné, s väčším objemom, najradšej viacvalcové. Už do štvorvalca by som určite nešiel. Z toho mi to nejak vypadlo, že asi Golf R32. Môže byť, ale zás sa dostaneme len vlastne po 5 Golfa, pretože potom už to boli 2-litrové turba R-ko Golf.